Pán Kufa, tak takto farára vidieť v takýchto baganžiach s takýmito rukami, to nie je dennodenný zážitok, možnosť mať vidieť farára. Vy ste farár nielen duší, ale aj práce. V liturgických knižkách, kde si sa to tam čítame to, že Pán Ježiš pracoval rukami uprostred svojich ľudí. Čiže on 30 rokov pracoval, 30 rokov, ale len 3 roky učil. My všetci chceme vyučovať, hej, ale už menej je svedkov evanjelia a koľko razy, keď máme priložiť ruku k dielu, tak potom zlyhame. Hej, stávame sa potom teoretickými kresťanmi, čo je veľmi zlé. Praktický kresťan má byť užitočný. Hej. Čiže tak, asi tak. Vy by ste si vedeli predstaviť svoju činnosť ako katolického kňaza bez práce takéto? No, vedel by som si predstaviť, ale unudil by som sa k smrti, pretože by som povedal, maličké, vo veľkej farnosti dostanú zabrať tí kňazi. Skutočne, to dostanú tí, zase by som krivdil. Ja mám preto najmenšiu farnosť, najmenšiu na Spiši, do menšej nemôžem ísť, hej. Čiže mám najmenšiu na Spiši práve preto, aby som mohol robiť tú pastoračnú činnosť. Hej. To je ten dôvod. Hej. To, čo robíte. To, čo robím. Dobre, poďme k Rómom. Rómovia sú veľký problém tejto krajiny, s ktorým sa táto krajina, tento štát nevie vyrovnať. Čo s tým, pán Kufa? Keď to tak poviem, ale aby to takto nepochopil rasisticky, ale skôr fyzikálne, je to čierna diera. Čierna diera, ktorá má, neviem, či to poviem správne, tak astronomicky, ale keď sa približí nejaké teleso, zmizne v nej. Hej, že vlastne tá, to ako pohltí. Hej, tak tento problém je akoby čierna diera, hej, ktorý jednoducho tam môžete stále dávať a stále to tam ide a stále to tam ide. Ja si nemyslím, že vyriešim rómskú otázku, ani ju neriešim. Ja riešim postoj chudobným a za to ma raz Pán Boh bude súdiť. Hej. Nevyriešim ani chudobných, lebo Pán Ježiš hovorí, chudobných budete mať stále pri sebe. Hej, ale ten postoj. Kristus je zvláštnym spôsobom prítomný. Eucharistii, to svetelko, nekláňame sa svetelku, ale to iba naznačuje, že tam je Kristus eucharistický. V Božom slove, keď kňaz číta, stojíme a poboská, že by mal šmak na papierom, jednoducho tam je prítomný Kristus, vtedy rozpráva. Kňazovi in persona Christi, zastúpenie Kristovom, keď kňaz slúži, vtedy Kristus toho kňaza všetko používa však a tam je prítomný Kristus zastúpený, teda Kristovom je ten kňaz. V spoločnej modlitbe, kde sa dvaja traja modlia v mojom mene, a to posledné, to je to rozhodujúce, to nás rozdelí na ľavú stranu a pravú. Bol som hladný, dal si mi jesť. Bol som hladný, nedal si mi jesť. Bol som smedný, dal si mi piť, nedal si mi piť. Prihodil si ma, neprihodil si ma. Bol si pri mne vo väznici, nebol si pri mne. Tam nekompromisne. Tam potom neobstojí také dačo. Ja som robil projekt európsky, alebo ja neviem hocičo. Neobstojí. Neobstojí nič. Nič neobstojí. Ľava strana, pravá strana, ľava. A toto ma tlačí k cigánom, k Rómom. Hej, toto je jediný dôvod, hej, pretože keď sa tu objavia pri bráne, čo ja raz poviem na poslednom súde, hej, keď ma zrazali raz policajti, lebo to také máme všelijaké, na hrane to ide, tak hovorím, že prečo akože to robím, tak hovorím, že čo mám povedať potom na poslednom súde. A sa ma pýtali, a kde? Na poslednom súde, tam budeme raz všetci. Hej, a čo ja mám na poslednom súde povedať, hej, že čo? Hej, keď tu nami chudobní zastali, za to, že boli čierni? Zahrať ich do autu viem, lebo sú menej inteligentní, hej, to znamená, ale Pán Boh mi povie, ty si ich zahral do autu. A poviem, ja som mal bezdomovcov, bo tu mám do 300 ľudí problémových, tak ja som mal bezdomovcov. Hej, to bol tvoj plán, ale ja som ti poslal tam tú skúšku. A ako si sa postavil ku ním? Hej, čiže ja viem, že to nevyriešim, hej, samozrejme, jak s chlapcami, keď vznikla vojna v Jugoslavii, ja som vedel, že my nevyriešime vojnu v Jugoslavii, ja nie som taký naivný, ale boli sme 4-krát od dnes pomoc. V Jugoslavii. Hej. Prečo neviac? Naviac som nemal. Hej. No, dobre, ale tu sa celý čas hovorí teda o Rómoch, že sú tu, že sú s nimi problémy a že to tento štát chce riešiť. A vy tých Rómov poznáte dobre. Dá sa to riešiť? Alebo poviem, čo s tým? Poviem, pozrite, bol som v Afrike 4 razy. Hej, a tí takí znalci v Afrike vedeli, že nefunguje to, lebo oni zo stromov skočili rovno do Mercedesu. Nefunguje.
Romovia z kočlovných vozov skočili do Mercedesov. Tiež nefunguje. My sa nerobme, že sme rasa nejaká si nad, alebo ja neviem čo. Tiež ešte pred 100 rokmi alebo 150 rokmi bývali naši prarodičia. Jedna stena oddelená, tu boli krávy, a z druhej strany bývali ľudia. Hej, tiež sme takto žili. Hej, a my by sme chceli u Romov naraz. To není rozhodnutie, to je proces. Hej, všimnite si, jak tam napríklad, aký máme postoj, hej, ku ním. Keď niečo urobí niektorý Róm, hej, tak bereme kolektívna vina. Cigáni sú zlodeji, cigáni sú klamári, cigáni sú bitkári. A keď robí takto bielý dačo, no tak prosím, individuálna vina. Hej, pozrite, keď zavraždili toho taxikára v Mikuláši, traja, bieli chlapci, no tak Rómovia našou retorikou by mali povedať, bieli všetci sú vrahovia. A keď ukradne dajaký Róm zo zahradky dajaké jablka, tá povedia, cigáni sú zlodeji. A tak jak to je? Tak buďme logicky, alebo bereme všetkých kolektívnu vinu, aj bielých, aj čiernych, alebo bereme všetkých individuálnu vinu. Individuálna je logickejšie. Nehovorme, či čierny, či bielý, ale či kradol, alebo nekradol. Nehovorme, či čierny, či bielý, ale či zabíjal, alebo nezabíjal. Hej, tam to máme. Ja hovorím, vidím v dnešnej dobe veľkú ako tragédiu a myslím, že tým si liberalizmus ako systém podkopáva svoje nohy. Pod nohami si pevnú zem. V čom? Liberálne médiá. Všimnite si, jak dávajú liberálne médiá. Polarizujú ešte viac našu spoločnosť. Romovia 10-ročný, 12-ročný dokopu detka, dokopu ho dokopu a príde televízia a dá ako ukážku z toho, jak ten mladý chlapec, detko, a povie, ja som kopal toho detka, budem ho kopať, mne nič nespravia, lebo ja som neplnoletý. No a redaktor sa ma pýta, ako by ste to zrobili vy, veď by sme falšovali dejiny. Nefalšujte, ale tu je tragédia liberálnych, by som povedal, médií. Dobro a zlo nemôžu mať tie isté práva. Tu sa dopúšťajú logické chyby. Zlo má jedinú povinnosť zmiznúť z našej spoločnosti. To znamená, preložím to, zlu nikdy nebudem robiť reklamu. Ako by som upravil ten vstup s tým Rómom 12-ročným? Veľmi jednoducho. Zašiel by som si k sudcovi ako sociálny pracovník, hneď tam ten regionálny, pod ktorého spadá, k sudcovi, pán sudca, dajte mi predbežné opatrenie, na toho tam chlapca, a natočil by som do médií, ak prídu kuklači a nasilne berú 12-ročného chlapca a toto by som dal do správ. Bieli by zatlieskali, výborne zrobil sa poriadok s tým gangstrom a čierni by sa bali. By povedali, panečku, bo nám zoberú deti. Hej, a bolo by to. Hej, či už by ho vzali do diagnostického alebo reedukačného, to nie je tak dôležité, ale dôležité, že by som v kamere ukázal, jak zlo prehralo. Hej, budeš robiť zlo, prehraš. A či si čierny, bieli, to je jedno. Hej, toto by som medializoval. Dobre, ale pýtal som sa vás, že či vidíte nejakú šancu riešiť ten problém, ktorý tu je? To nie je šanca, to je naša povinnosť. Hej. Predstavte si Boháč a Lazar. Poviem to z Evanjelia. Nič sa nepíše, že by Boháč podvádzal, že by klamal, nemravne žil, že by zabíjal. Zaslúžil si peklo. Prečo? Lebo bol nevšímavý ku chudobnému. Čo to je? Keď si bohatý všimne chudobného, ale nie, aby mu pomohol, aby do neho kopol. To je do neba volajúci hriech. Je do neba volajúci hriech. To znamená, že my nestačí, že poviem desatore, hej, máme čisté ruky, dodržiavame všetky prikázania. Máte. A pán mu povie, ale prázdne. Hej, nestačí mať čisté ruky. Prikázy, zakazy. Ty musíš mať aj nejaké skutky. Aké skutky? Lásky. Postná doba. Farba fialová. Čo to znamená? Raz za pol roka kňaz je vo fiale. To nie preto, aby mu ladilo k ponožkám. Hej, raz za pol roka. 6 týždňov pred Veľkonocou a 4 týždne pred Vianocami. Raz za pol roka farba fialová. Zomrieš. To je farba fialová. Zomrieš. To znamená nejaký ten postoj. Hej, zabudneš za to za pol roka, zase sa cirkev. Farba fialová, zomrieš. Čo v tej postnej máš dobe urobiť? Očistiť na dobu, pozlatiť na dobu a naplniť na dobu a odovzdať Ježišovi. Očistiť na dobu, to je tvoje srdce. Pokánie. Čo je pokánie? Opravať to, čo som pokazil.
očistiť, pozlatiť. Eucharistiu príjmem Ježiša nielen na jazyk, do svojho života, iné postoje k chudobným ľuďom. A potom naplniť dobrými skutkami. Hej, prosím. Hej, dobrá almužna, dobrý dar, hej, sú obdarovaní traja. Naraz. Boh dostane oslavu, povedia, vďaka Bohu, že to ten žije. Že ona, tá žena žije. Ďaka ti Bože, že on žije. On povie, vďaka Bohu, mám toto, si môžem pomôcť. Čiže oslavený je Boh, obdarovaný je, sa teší, aj ten je obdarovaný, ten, teda ten, čo dostal ten dar, a ty dostaneš večnú odmenu. Tri bytosti musia byť pri každom dobrom skutku obdarované. Boh, človek, aj ty sám. Hej, dostaneš tú odmenu. No a prosím pekne, my aj keď nevyriešime, ale veď vlastne celý náš život není ho vyriešený. Pán Boh by tak spravil, má to vyriešené. Celý náš život je vlastne skúška. A z čoho? Maturujeme z jediného predmetu. Z ktorého? Z lásky. A len dve známky. Zmaturoval, nedaj Bože, nezmaturoval. Keď toto nie je pravda, som najväčší cvok pod slnkom. Čo to ja robím? Na doživote je zavretý s bezdomovcami, s vrahmi, s prostitútkami. Jaké ja mám vyhliadky? Kariéra smerom nadol. Hej. A ja som povedal fiat. Áno. Súhlasím, Bože. Ak aspoň jednému pomôžem, súhlasím, Pane. Ja súhlasím. Boh si pýta súhlas. Nemusel by, mohol by nás dotlačiť. Ale to už by bolo silové riešenie. Boh je láska, prvý predpoklad lásky je sloboda a slobodný som vtedy, ak mám dve možnosti. A musíš poznať pravdu. Poznáš pravdu, aká je pravda? Boh je láska. Hej. Aké máš možnosti vybrať si lásku alebo nevybrať? O tom je celý náš život.